Komáre sú priťahované určitými farbami. Možno by sme to nečakali, ale to, čo máme na sebe, môže mať priamy vplyv na to, prečo nás komáre nenechajú na pokoji. Tento malý hmyz priťahujú tmavé farby, pretože podľa tejto štúdie čierna farba chytí viac komárov ako biela. Rovnaká štúdia nám tiež hovorí, že tento lietajúci hmyz priťahuje teplo, ktoré tmavé farby absorbujú viac ako svetlé. Jedenie pred spaním vedie k nočným morám. Dobre sa najesť tesne pred spaním nemusí byť skvelý nápad, ak hľadáte zdravý a pokojný spánok. Podľa tejto štúdie môže mať príjem jedla pred spaním negatívny vplyv na efektivitu spánku, najmä u žien. Ďalšia štúdia navyše naznačuje, že konzumácia mliečnych výrobkov pred spaním môže viesť k znepokojujúcim a bizarným snom viac ako iné druhy potravín. Telefóny sú špinavšie ako toalety. Naše telefóny by sme mohli považovať za nenahraditeľnú súčasť nášho každodenného života, no toto užitočné zariadenie môže napokon skrývať veľké prekvapenie. Štúdia na mobilných telefónoch študentov stredných škôl odhalila, že boli vysoko kontaminované potenciálne patogénnymi baktériami. V skutočnosti podľa vedcov mobilné telefóny nesú 10-krát viac baktérií ako väčšina záchodových dosiek. Stromy sú navzájom prepojené podzemnou sieťou. Na stromoch môže byť viac, ako sa zdá. Predpokladá sa, že ich korene sú pod zemou prepojené v tom, čo tvorí gigantickú sieť, ktorú možno vizuálne prirovnať k ľudskému nervovému systému. Podľa vedcov táto sieť umožňuje komunikáciu stromov a pomáha pri ich správaní, obrane, učení a pamäti. Úložná kapacita ľudského mozgu je 2,5 milióna gigabajtov. So stovkami miliónov neurónov, ktoré sú navzájom prepojené, čo tvorí kolosálnu sieť s viac ako miliardou spojení, niet pochýb o tom, že tento fascinujúci orgán má ultravýkonné schopnosti. Podľa štúdie je pamäť nášho mozgu 2,5 milióna gigabajtov, čo sa dá porovnať s 3 miliónmi hodín televíznych relácií. Zem obsahuje dostatok zlata na pokrytie celého jej povrchu. Podľa výskumu je 99% zlata Zeme pochovaných v jej jadre. Ak by sme nejako dokázali vydolovať toto obrovské množstvo, získali by sme obrovské množstvo tohto vzácneho kovu, ktoré by úplne pokrylo povrch našej Zemegule 4-metrovou vrstvou zlata. Na každého človeka na planéte pripadá 420 stromov. Podľa tejto štúdie ziel má Zem 3 trilióny stromov. To by sa rovnalo 420 stromom na každého živého človeka. So všetkými úžasnými výhodami, ktoré stromy majú pre planétu a pre nás ľudí, môžeme o tejto dobrej správe povedať len to, že čím viac stromov máme, tým lepšie. Zatváranie očí zlepšuje pamäť. Krátky moment relaxácie s úplne zavretými očami nikdy nikomu neublížil, naopak. Verí sa, že naša pamäť môže z tejto krátkej pauzy profitovať. Podľa experimentu vám 15 minút odpočinku so zavretými očami po vypočutí poviedky môže pomôcť lepšie si zapamätať príbeh. Navyše sa na základe tejto štúdie zistilo, že očití svedkovia zločinov si po zavretí očí vybavovali presnejšie detaily. Farba vesmíru je béžová. Keď sa pokúšame vizualizovať vesmír, s najväčšou pravdepodobnosťou nám napadnú tmavé odtiene modrej ako dominantná farba. Veda nám však hovorí, že to nemôže byť ďalej od pravdy. Prekvapivo sa ukázalo, že priemerná farba vesmíru získaná ako výsledná zmes svetiel vyžarovaných 200 000 galaxiami je béžová. Táto farba bola definovaná ako kozmické latej. Nie všetky pomaranče sú oranžové. Tieto plody môžu zdieľať svoje meno so skutočnou farbou, ale to neznamená, že všetky pomaranče sú oranžové. Pomaranče totiž spočiatku obsahujú veľké množstvo chlorofilu, čo je dôvod, prečo je spočiatku zelení. Ako dozrieva, chlorofil odumiera, keď sú vystavené nízkym teplotám a objaví sa oranžová farba. To je dôvod, prečo v teplejších častiach sveta zostávajú pomaranče zelené. Ďakujeme za pozretie. Ak sa vám video páčilo, kliknite na odber a like, prípadne zanechajte komentár. Tešíme sa na vás opäť na budúce.